Aj každá jedna z vás, ktorá pozerá tento záznam, tak je pre mňa niečím výnimočná. A výnimočná práve v tom, že sa rozhodla na sebe pracovať. Že sa rozhodla možno pozrieť na svoje zranenia vnútorné, možno na svoje bloky, na svoje presvedčenia, ktoré jej bránia v tom živote vytvárať oveľa viac hojnosti a prosperity. Prosperita a hojnosť ja osobne vnímam, že není spojená iba s peniazmi, pretože naším výsostným právom je, aby sme v živote mali nie že dostatok, ale ja to veľmi rada nazývam prebytok. Aby sme mali prebytok či už po tej finančnej stránke, prebytok lásky, kvalitných partnerských vzťahov, zdravia, úspechov a čohokoľvek, po čom v živote túžime. Problémom nás ľudí je, že sme častokrát ako keby limitovaní. Myslíme si, že veci v našom živote sú obmedzené, či už je to zdroj peňazí alebo kvalita partnerských vzťahov. Častokrát si myslíme, že musíme veľmi veľa ťažko pracovať, dlhé hodiny, že si možno ani nezaslúžime mať v tom živote viac hojnosti. S týmito programami som rovnako fungovala aj ja a keď som si vyliečila mnohé ako keby zranenia, bloky a hlavne tie uvedomenia, keď som pochopila, čo naozaj mi v tom živote bráni vytvárať tú hojnosť, tak sa mi chcelo až plakať. Pretože tie princípy hojnosti a celkovo aj samotný život je tak jednoduchý, ale my ľudia, a obzvlášť my ženy, máme tendenciu si veci komplikovať, máme tendenciu zveličovať veci a vytvárať si a konštruovať v tej vlastnej mysli rôzne problémy a prekážky. Ja vám chcem len povedať, že každá jedna z vás si zaslúži mať čokoľvek vo svojom živote. A závisí už iba od vás, akou rýchlosťou, akým tempom a akým procesom budete na sebe pracovať. Pretože to, čo nás dneska delí od toho života snov, od tej prosperity, od tej hojnosti, sú práve rôzne tie presvedčenia. Presvedčenia, rôzne energetické bloky. A som rada, že ste dnes tu som rada, že pozeráte aj tento live vysielanie aktivácie zo záznamu, pretože veľa vecí sa dnes pouvoľňuje. Ja včera, keď som sa pripravovala na našu spoločnú aktiváciu a dala som si meditáciu a požiadala som, aby sa mi ukázalo, akým procesom vás mám previesť, tak bolo to veľmi krásne, bolo to veľmi nádherné. Takže chcem vám len povedať, že dievčatá, máte sa na čo tešiť. Pevne verím, že si to dnes spoločne užijeme. A ja by som ešte chcela možno na úvod len v krátkosti spomenúť práve to, ako to dneska bude prebiehať. Ja som to posielala aj do mailu, ale tak viem, že tá technológia od začiatku, od spustenia aktivácie, od spustenia kampane, tak sa mi snažila troška skomplikovať cestu, ale ja som sa nedala, pretože som si povedala, že baby si zaslúžia aktivovať, odstraňovať a uvoľňovať veci, ktoré sú pripravené prepustiť, s láskou prepustiť a nahradiť ich práve rôznymi pocitmi a presvedčeniami, ktoré vás ako keby energeticky posunú oveľa bližšie k tej prosperite, k tej hojnosti v akejkoľvek oblasti života. Dnešnú aktiváciu budeme viesť skrz techniku Theta Healing. Bude to vedená meditácia, takže ja vás celou aktiváciou a meditáciou prevediem skrz napojenie sa na zdroj a rovnako vás aj v bezpečí a s láskou privediem, aby sme to ukotvili a spojili práve aj s Matkou Zemou. Čo je veľmi dôležité pri tomto procese je práve to, aby všetko prešlo a všetko bolo rešpektované skrz vašu slobodnú vôľu. Na to, aby ja som mohla inštalovať do vášho DNA, do vašich buniek a do celého vášho bytia, do všetkých úrovní vášho bytia, na to budem potrebovať váš súhlas. Budete cítiť, že chcete prijať nejaký pocit alebo presvedčenie alebo nejaký kód, tak len nahlas je veľmi dôležité, aby ste to nahlas vyslovili slovom áno. Ak daný pocit, presvedčenia alebo kód prijať nebudete chcieť, tak klasicky len poviete, že nie. Na to, aby to mohlo prejsť, tak budeme potrebovať práve váš súhlas. Čo je fajn, možno počas tej meditácie takým vnútorným hlasom zadať nejaký zámer. Ak máte niečo konkrétne, čoho by ste sa chceli pri tejto aktivácii zbaviť, čo vás možno dlhodobo trápi, alebo chceli by ste niečo zmeniť alebo vyriešiť, tak kľudne o to požiadajte. Pretože tým, že sa budem napájať a spájať a práve aj s vami a s vašimi energetickými centrami, s vašou energiou, tak počas meditácie mi môžu prísť konkrétne veci, konkrétne pre vás, ktoré majú byť uvoľnené. Ja samozrejme zadám, aby mi bolo ukázané pre všetkých z vás, ktorí ste tu ktorí budete pozerať v akomkoľvek čase a priestore tento záznam, zadám, aby mi bolo ukázané v rámci kolektívu. Takže verím, že si to dnes spoločne užijeme.
Verím, že to dnes spoločne zvládneme. Ešte by som chcela možno spomenúť práve to, že po aktivácii sa môžu diať s vašim fyzickým telom rôzne prejavy. Tým, že ideme ako keby do bunkovej transformácie a do bunkovej ako keby práce alebo do práce s vašim DNA, tak môžete pociťovať možno pocit smedu. Je veľmi dôležité ako keby doplňať pitný režim a môžete pociťovať možno únavu, možno sa budú vyplavovať nejaké pocity, nejaké emócie, takže aby ste mali na tej vedomej úrovni, že čokoľvek sa bude diať, je to len spôsob ako keby spracovania a vyrovnania sa skrz vaše fyzické telo, aby sa tie emócie a pocity a možno aj presvedčenia, ktoré sú niekde hlboko ako keby v tom vnútri skryté, aby sa mohli aj cez to fyzické telo ako keby vyplaviť práve na ten povrch, aby ste mali čo najviac ako keby tých pocitov a presvedčení, aby ste dokázali v tej ľahkosti sa približovať práve k tej hojnosti a prosperite. Takže jediné, čo možno od vás potrebujem v rámci spolupráce, je súhlas, či môžem vstúpiť do vášho energetického pola, či vás môžem oskenovať a načítať vašu energiu, aby sa mi čo najviac informácií skrz napojenia sa na zdroj, aby sa mi čo najviac informácií dokázalo ukázať. Takže ak ste s tým OK, tak len teraz si povedzte samé pre seba slovo áno, ktorým ako keby aktivujete tú vašu slobodnú vôľu. Po skončení sa z vášho energetického pola odpojím, pretože to by som asi potom nezvládala, ak by sme boli všetky poprepájané. A ak počas meditácie sa čokoľvek bude diať, ak budete chcieť plakať, smiať alebo kričať sa, tak dovolte tomu telu a tým emóciám nech sa vyplavia. Ak počas aktivácie vám príde možno nejaký nápad, možno nejaká myšlienka, možno sa vám ukáže nejaké konkrétne riešenie, nejaké konkrétne kroky, ako si vytvoriť tú prosperitu v tom živote, tak si to kľudne poznačte, pretože pravdepodobne dostanete nejakú konkrétnu informáciu od zdroja, ako to máte zrealizovať. Ak počas tej meditácie, ako sa vydáme smerom napojenia sa na zdroj, nebudete nič vidieť, nič cítiť, alebo počas aktivácie je to úplne v pohode. Pretože ak nemáte možno nejakú skúsenosť s meditáciami, alebo možno máte prvý zážitok ako keby s touto technikou, tak sa môže stať, že vám nebudú ako keby tak ukazované obrazy, je to úplne OK, vôbec sa tým netrápte, ponorte sa čo najhlbšie do seba, ponorte sa do celého procesu, vôbec neriešte, že nič nevidím, nič nepočujem, nič necítim, je to úplne OK, len dovolte, aby si dnes prijali to, čo prijať máte. Všetko má v živote nejaké božské načasovanie. Aj naše dnešné stretnutie malo božské načasovanie. To, čo dneska budete mať počuť budete. To, čo budete mať cítiť budete. To, čo sa dnes do vás integruje tým najvyšším a najlepším možným spôsobom, to sa dnes integruje. A možno na niečo ostatné si bude treba ešte počkať a možno sa vyriešia a pohnú veci tak, že sa vám to veľmi rýchlo ako keby začne odzrkadľovať v tej realite, pretože energetická práca je najrýchlejšia práca, ktorú uvidíte v tom fyzickom svete. Pretože to, ako dnes naše životy vyzerajú, je len odrazom nášho vnútra, našich pocitov, presvedčenia a energie. Ako náhle zmeníme veci v tom vnútri, prirodzene sa začnú ako keby pretvárať a meniť veci aj tam vonku. Takže to je cesta. To je najrýchlejšia cesta, je práve tá vnútorná práca, vnútorná transformácia, poznanie samej seba, byť si vedomá toho, ako sa cítim, čo sa mi deje v tom živote, čo chcem zmeniť, aké presvedčenie mám v tom vnútri, pretože ako náhle my sa staneme vedomé, dokážeme čarovať, dokážeme zmeniť tú realitu a vytvoriť si ju podľa predstav. A každý jeden z nás má vrodenú schopnosť a sílu zmeniť svoj život úplne od základov. A absolútne to nemusí ani dlho trvať. Každá jedna z nás má vrodené právo vytvárať v tom živote zázraky a my ženy obzvlášť. A len sme možno na to zabudli, len možno sme sa ešte nedostali k veciam, ktoré by nám pomohli sa v ľahkosti a radosti posúvať v tom živote, ale všetko je presne tak, ako má byť. Takže to, že ste tu myslím si, že nie ste tu náhodou a aj to, že pozeráte možno tento záznam, tak nie je to náhoda. Takže ja, dievčatá, akože navrhujem, poďme sa spoločne napojiť na zdroj, poďme si spoločne užiť ten proces, nemajme žiadne očakávania, že niečo musí alebo nemusí, len si to spoločne užíme a dovolme, nech sa deje, čo sa diať má. Bude sa samozrejme diať všetko pre to naše najvyššie a najlepšie dobro. Počas meditácie by bolo úplne ideálne, ak by ste sedeli s nohami na zemi, aby chrbát bol opretý, to by bolo úplne super. Určite nedoporučujem ležať,
A ak chcete, tak môžete kľudne si takto nastaviť dlane, to je znak práve toho prijímania. Takže poďme si to spoločne užiť, nech vám celá táto aktivácia prinesie všetko to najlepšie. To najlepšie pre to vaše najvyššie dobro. Nech celý proces prebehne v maximálnej ľahkosti, nech celý proces ako keby tej transformácie dokážete zvládnuť v tej ľahkosti a zároveň aj takto na úvod vám želám, aby vám táto aktivácia priniesla to najlepšie, čo vám priniesť má a nech sa vám dejú v tom živote zázraky a nech sa stanete práve takými vedomými tvorkyňami toho vlastného života a vlastnej prosperity. Takže môžete sa kľudne pohodlne usadiť, určite neležať, dievčatá, lebo budete spinkať a potom táto aktivácia nemusí byť až taká účinná.